2, 3, 4. Zdraví vás Virgil Lenhardt pri svojom prvom videu z FIFA 14 kariéry a som tu aj spolu so... Áno. Tak rovno si môžeme začať kariéru. Ja už som si dopredu vybral, že budem hrať za FC Barcelonu. Viem, že je to FIFA 14, ale... Mňa už môžete spoznať z kanálu. Áno. Bude v popisku. Mám 130 odberov. A fakt bude v popisku, keď tak. Áno. ARG a Lionheart Konečne sme to mimochodom nastavili. teraz urobil nový kanál. Takže klasické meno. Janko Brúska. Janko. Dáme mu... Tajvan. Áno, Tajvan. môžeme dať Tajvan. Každý vie, že je Janko Brúska je z Tajvanu. Dajme mu teplaky, podsadítle brúško. No a Brúska už cestuje do Barcelony. Z Tajvanu rovno Keby do dačo mi to Barcelony. točíme už dvakrát, hej, bo predtým dačo si Áno. nenastavil dačo a teraz si to Ale nenastavil. vo FIFA 14 mám nastavené všetky nové dresy Barcelony, nových hráčov, čiže to ani nebudete poznať, že je to... Vlastne toto vidíte, Messi, Suárez, Neymar, všetko. Tí, čo sa do toho vyznáte. Prečo tam je pán Valdés? Valdés tam je? Áno, je tam ho. Shit. To je Claudio Bravo. Tam bol Valdés! Brýle máš, ale neviem prečo neviem. Kámo, tam bol Valdés! Dobre, nevadí. Takže, máme... Napíšte do komentára, či tu bol Valdés, alebo fakt, ja som tam videl Valdéska. Dobre, nehovorím, že si to nevidel, ale... Takže, začneme kupovať nejakých hráčov. Pána Pozrieme sa. Kristýniočku. Do obrany by som niekoho kúpil. Mesínka je Hej, zranená. vidím. Kúpime do obrany niekoho. Ja by som kúpil Matsa Hummelsa. Čo si myslíte? Alebo Koho? Ramos. Sergio, nie. Hummels potom. No. Dobre. Takže... Pán Hummel sa píše s malým H, hej, keby dačo. Pardon. Všetko sa píše s malým. No ne, šupne tam 25 mela. A ty máš koľko mala? Mám 70 dokopy. A potom sa vám ešte zvýši na jedného Ja hráčika. by som nedal 26 miliónov za nejakého blbca. Ako blbec nie, za človeka, 26 milióna. Tak nevadí. No aj Radšej dám za najlepší komp. vidíme, že sú nenažratí, takže chcú 30, ale hodíme im tam 30 má zhubov. Nepriznali? Nie. Debili? Ok, ale už musíme pokročiť v čase. Máme ďalej. Niekto chce nám kúpiť Claudia Brava, ale my vám dáme čo? Odmietnúť. Hovno. Taká. Áno. Pána Ako keby nám dali... Pána Klaudia by ste si nezobrali. Len Keby keby nám ste dali- nám dali Neuera. Keby nám dali 20 miliónov, tak vám ho ešte aj zabalím. Do baliaceho papiera, tak vám ho pošlem. Maščkara Toho- tiež nepôjde. Ja by som toho dal. Ja vlastne ani z Barcelony nechcem nikoho predávať. Ja len nakúpim takých dvoch hráčov dobrých a... No konečne Borussia sa spamätala, prijala to. Výborne. Takže s ekonomikou zatiaľ sme na tom dobre, Kamo nič sme nekúpili. 140 tisíc za... Ne. 140 tisíc za... Ale aj tak sú Za všetky ceny týždeň, ty hráčov. kokso, kámo, však to by som mohol vedieť. No však práve teraz čo hráme, tak Messi už zarobil asi 2 milióny. Takže... Tak je to vo futbale. Ja môžem byť pán trenérko týmu Godhar Army. Godhar Army! Dobre, prvý hráč do nášho dresu pripísaný. Mats Hummels. Matsa Hummelsa, vymeň ho za toho... Javier Mascherano rovno vám poviem, že nie. A ešte Za asi... Bohu tak všetkých a on... Asi kúpime ešte jedného do útoku, Budú ne? všetci revať, hej. Takého, že by... Žiadna Kristínka Ronaldová. Kúpime... Koho? Nejakého dobrého útočníka. Pána Hamšika. Tak to už rovno aj ja by som tam mohol ísť. Alebo ja. Koho dáme? Rozmýšľam o nejakom novom útočníkovi. Diego. Diego Costa? Costa. Čo, Ja on je ho dobrý? nenávidím. Ako on je dobrý, ale nenávidím ho. Ja vidím Biggest Kristínku Cardiff Ronaldovú. football. Však to nikto. Alarm Fur Cobra Dobre, 11. myslím, že kúpim Oliviera Girouda z Arsenalu. Áno. Dáme im 20, tak Barcelona, je 2.
20 myslím, že to je celkom slušná cena za Žiruda. A podľa mňa by išiel, lebo taký tým ako Barcelona a tam trénuje Kto by Janko nechcel? Brúska, kto by nechcel? Pod Jankom Brúskom chce hrať každý. Áno. Pod Jankom Brúskom. Mami, chráňte si svojich synov, Janko Brúsko vám ich vezme a budú hrať v Barcelone. Áno. Dobre, ďalší hráč. A ešte jedného Prečo takého by nie? Šmejdíka za 10 miliónov by som kúpil. A to by sme Šmejda mohli za zobrať 10 tak. miliónov, áno, rovno za 5 centov. Koho dáme? Kus dá za 5 centov. Čiku. Počkať, Hamšika. Hamšik je drahší. Dáme Vladka Vajsa. Hej, Vladimír Vajs. podľa mňa nenájde. Nájde. Vladimír Vajs. Aha, on prišiel nedávno z Peskary, čiže ho nekúpime. Peska. Mm, Aha, to môžeme Poďme sa ísť, Kuba, pozrieť. to môžeme ísť tam vedľa do miestnosti, ísť na druhý počítač zahrať pesku 15. Pesko je šik. Kristínka Ronaldo. Koho si kúpime? Z Realu by sme mohli niekoho kúpiť. Benzemsku. James Hesse. Rodrigueza. Dáme za Hesseho 10 miliónov. A budeme mať uzavretý kader a vlastne môžeme začať hrať. Aha, to celé... Alex Vidal. Presne, to si myslím tiež. Suárez nepôjde nikde. Výborne. Si mal dať proti na bitku 100 miliónov. Keby to zobrali, tak by bolo sranda. Mám 4 ročky. Dôležitý hráč. Aj keď nebude dôležitý, bude sedieť na lavičke zvyčajne, ale tak. A on ide. Na čo som chcel prestúpiť? Janko Brúska ma nenechá hrať. Na čo ma kúpil? Kúpil ma to... Koľko si dával? 10 miliónov? Nič. Čo mohol mať za 10 miliónov? U mňa za 10 miliónov bude mať lavičku. To ani v Baumaxe nemajú také zľavy. A koľko mu platíš ročne? Daj mu. 50 000? A on nechce ísť za 10 miliónov, hej. Vážne. Nenažraný chlapček. Máme mu 4. 70. Dôležitý hráč. Keď mu toto nebude stačiť, sa mu vysereme. 10 miliónov bude nikde. No, ešte sa spamätal. Dobre, kader mám. 70 000 mu bude platiť, čak. Tam ten bude platiť len 40 Ale- 000. Chápeš, bude sedieť na lavičke celú sezónu a 70 000, to je chore. To si preskočíme, dáme si prvý zápas proti Levante. Atletiku. Levante. Atletiku. Levante. Prípravné zápasy nebudeme hrať, to nikoho nezaujíma. Tam vidíme, že sme Prípravné vyhrali sú jeden tie zápas, zelené? ďalší sme vyhrali. Prípravné sú zelené. Ďalší. A toto tu je Liga majstrov. Nie, to je španielský pohár a A celú tú to je prípravu ešte sme väčšia vyhrali. debelina. Takže, nikoho nepredávam už. Dobre, Dobre. končíme. Messi už môže hrať. Super. A zablokujme si ho, nech si ho niekto nekúpi, nie že. No, to by museli mať po 200 miliónov, hej, a to samozrejme. Messi, ja by som Messiho predal za 1 miliard. Damn To straight. už by bola slušná cena, to by som si nakúpil 20 takých Messi. Dobre. Žiruda si môžeme dať aspoň na lavičku. On naskočí v prvom zápase. Bude Štegi chytať. Nie, Štegi nechytá. Ter Stegen je dobrý. Samozrejme. Ne. Sergio Roberta, on je veľmi obľúbený môj hráč. Sergi Robko. Áno, Robko. Robko. Jesse Rodriguez, jeho sme kúpili, čiže musíme mu dať priestor miesto Adrianka. Dobre, tak to stačí. Tak začneme hrať. Ideme na to! Takže prvý zápas, uložíme si to. Janko Brúsk. Prvý zápas z Janka Brúsku. Aj tak sme prvý, takže to je jedno. No, môžeme aj pre. Ale pokročil. Trénoval predtým Hornú Dolnú. Tam trénoval za 3 rožky za jeden zápas a teraz má 3 milióny za jeden zápas. To je veľký progres No to v ja jeho som životnej videl, kariére. Tebe netreba ani Nechám FIFA toto. 16. Tebe Hej, netreba... Máme nové dresy. Tebe Od netreba, Deba. jemu netreba kúpiť ani FIFA 16, keď si stiahne one na Jasné. dresy a... Dáme ešte tento zápas, potom to ukončíme a potom bude ďalšia časť. Áno, áno. Asi. Tak aby ste to nemali Aby to príliš nebolo dlhé, takže... hodinu prasačia. Ideme na to. No comment, ne? Takže, Ideme na to. mám vypnutého komentátora, ak chcete môžem zapnúť toho českého Zapni. sráča, ale Zapni, joj.
Uvidíme, či to bude počuť. Bude počuť toho bobta. Totiž neviem, či mi nahráva zvuk, to ešte uvidím v ďalšom videu, ale A keď nie nahrám zvuk a zatiaľ všetko aspoň sa takto skazí. stačí. Tak bude bez zvuku prvá časť, no. Komu treba húčanie fanúšikov. Neviem, A ale keď mám zapnutú... keď není počuť ani na za nič, on na zača. A mi keď to to na trošku začu vôbec. laguje mi to. Mám zapnutú vertikálnu synchronizáciu totiž. Tak 70 fps to je malo. Ja viem, že, ale akože vidíš, trhá tak obraz. To trochu, hej. Lebo mám zapnutú vertikálnu synchronizáciu, takže to v ďalšom videu to už nebude robiť samozrejme. Dúfam, že sa to bude dať pozerať. Ó, krásny gól! To bude aj našho novokúpeného hráčika. Ja viem, že nebol gól. A Kámo, keby taký laguje to metrik, trošku. tesne 20 cm tá, krásny gól asi no. Kde pán Neymar? No, nakombinujeme si to. A jak vlastno si dal komentátora? Úplne na 10. Podívan rakety. Lenže by bolo počuť. Pazdiaky! To bolo. Lenže by bolo počuť nás. Cez toho debila. Tak to už je. Alebo viete, že vypneme. Keď vôbec ide zvuk vo FIFA, hej, to nechcem nič rozprávať, ale... Daj aspoň na polovicu, 5. 4, tak nech taký podmaz máte toho českého blbca, čo tam opakuje jednu frazu celú FIFU, ale nevadí. No. Ja som český komentátor a idú práve komentovať nový zápas. No a teď tady je Iniesta, teď Suárez, jo, a on ide, Suárez Iniestáva. Ne, konec. Pánko, komentuj si ty všetky Poďme na to. čat. Ďalší protiútok. Krásne. A sme mali výhodu, vidíme. A čo to bolo? Nejaká výhoda. Hovno to bolo. Nakrátko sme si to rozohrali. Výborné. Tak na pána. Na pána. Lajos Kuško! Tak to... Môj do profesionálov FIFA World. Čak ja už tam som. Ja viem, ale Takto sa to toto vyhrávaš proti ním, ale keď hráš proti nejakému hráčovi No, môžeme si potom dať aj online. A tam sú také rage chvíle, že vás porazí. Mohol dať online. Poď, nabehnem tam Neymar. Krásny Neymar. gól. O, tak to vykopol jak. To mohlo byť. Ono to skončí bránka. Etatarwa. Jak sa to volalo? Tiki-taka. Aha, to je... Zatiaľ nevidíme žiadnu tiki-taku. Tiki-taka. Tiki-taka. Daniel Alves, a tam si to posral. Nedám ti výplatu za tento zápas, chlapci. Keby to nebolo, keby ste nevedeli, čo je tiki-taka, to je barcelonské dlhé nahrávky. Áno. Barcelonské. Iba Asi barcelonské. to vidím, že len ukončíme prvý polčas a potom to vypnem. Prečo? Tak poprvé to dosť trhá obraz. To ešte nemám doladené, je to prvé videjko, tak to sa dá ospravedlniť snať. Prvé? Úplne. Nikto nevie o mojich ďalších videjkách? Lenže by tu neurobím reklamu a uvidíš. Môžeš, však mám tam také anglické somarinky. A to bol čistý offside. Nepíska sa, píska nakoniec. Okay. Áno, tam má anglické somarinky. Tam sme videli cigánka. Môže vysvetliť, aké anglické somarinky. A vysvetľuj, prečo si práve si urobil nový kanál. Áno. Ani ja sám neviem. Takže to bude aj novinka pre mňa. Novinka. No, tamto chlapček nedokončil. Ideme s brankárom. Poďme. Náskok už máme, síce len jednogólový, ale vo depa. Poď, niekto nabehni mi dopredu. Kto? Už keď ti aj s brankárom nahrám a ty nedobehneš. Kto bol? Pán Neymarisko? Nie, pán Busquetsicko. Busquetsicko. Neviem, čo im lieta hlavou teraz s mojim chlapcom, tie milióny, čo im dávam, alebo neviem čo, ale... No! Ďalší, čo mu lietajú milióny po hlave? Už tu sú dosť dobré rejde. Nie také veľké, ale... Nemám rád, keď nemám loptu. Ober toho cigána, ober.
Ale ten cigán dosť rýchlo hraje z nich. Si Už sa jeden... teší, že dobehne dom na guľaš z psa. 4 pesa zjedli. Si skoro jeden z jediných, čo hraje na klávesnici FIFU. No, jak noob, ale nevadí. Nubej. Noob. Lol. No, Podľa mňa každý skoro Ale hraje na no. playback. áno, ale raz som si aj skúšal hrať na... To Fífa. bola jaká strela. Za to ti dám 1 000 000 eur. Kúpime si ho, toho chlapča. 1 000 000 eur naviac. Za ten týždeň ti dám. Poďme, To je jaký nahrávka dopredu. Poďte. Dobre, prvý polčas máme za sebou. Druhý, možno si necháme do ďalšieho videjka, lebo uvidíme ako... Radšej ne. Áno, ja to dohrám, potom vám poviem, ako to skončilo, lebo vidíte už... Prvá časť je taká o financiách, ukázali sme si, ako hráme. Takže to je zatiaľ všetko, môžete sa tešiť ešte na ďalšie videjka, môžeme vám slúbiť, že bude GTAčko, Alebo však urób druhý. áno, Skyrim a ešte také hry. Tak, zdravím sa s vami, ja Žil Leonhard, aj na budúce. Ahoj.